Dobrý deň, volám sa Katarína Tichá a v spoločnosti Právo s Katarínou sa venujem poradenstvu v oblasti GDPR. Viete, že GDPR ovplyvňuje obchodné procesy a architektúru web stránky a aplikácie? Práva ich používateľov, ktorým už dnes hovoríme aj digitálne práva, potrebujete pri tvorbe webu alebo aplikácie zakomponovať tak, aby boli dodržané od okamihu prihlásenia až po odhlásenie používateľa z webu alebo aplikácie. Vyhnite sa škodám a pokutám v prípade bezpečnostného incidentu alebo prerušeniu vývoja kvôli rizikovej tretej strane a príďte sa dozvedieť viac na môj workshop alebo školenie.